mohol stať na stanici na Zvolenie. Gloria. Aneška je chyba. Aneška na všetko zabudla. Aneška je vždy chyba, ale nie. Prišli skauti, dali nám svetlo, sadli sme si na stanicu. Gloria si išla vybaviť preukaz. Kosto šiel vybaviť, aby som to mala zadarmo, keď si zabudla preukaz, samozrejme. Ale nevybavil. Ale nevybavil nič. No takže si ideme obsadiť miesto fajnové, nie? Vo vláčiku. Tak sme si išli vybaviť miesto. A v tom na tom požívame lístky. Ale bolo 4 minúty pred odchodom vlaku. A my sme začali utekať. A utekať fakt rýchlo. Hlavne kosťou. Ja som 2 metre zaostávala. Ja som ich čakala zatiaľ vlaku, už som si chystala veci, že idem vystúpiť, ak to nestúpil, aby som neodišla bez ľudí. A v tom som ich zbadala. Bolo to fajn. Došli sme na stanici. Ani som nevedel, že sa tam poje. Gloria, že tam za rohom. Dobre, tak sme to ešte keď nám predavačka, že to už nestíhate. Rýchlo, bežte, to nestíhate. A prišli sme do vlaku, ani na tým predu. Ešte ja sa nevinala. Takže nakoniec to dobre dopadlo. A teraz si dáme, čo si dáme? Ja si Jelly Beans Challenge. To som dostala od tejto krásnej mladej silnej slečny na Vianoce. Hlavne, že je 20. 28. decembra. Ale takto sa neotvorím, takička. No dobre, tak čo? Budeme to takto vyberať? Dáme vám prednosť. Takže beriem si... Hej, zavri si oči. Mám takzvaný oranžový cukrík. Tak jasne. Dobre. Dobre, to ja si Oho. Až sa teraz potom zahryzíme, ale potom budeme lepšie. No, ja mám barvy. Mám dať, ako máte farbu? Ja mám kolové. Čisté kolové. Ja mám asi pomaranč. Ja nemám fajn. Daj by sa to názupí. Sladké? Ja už som to zjedol. Čo je ďalší? Ja som mala blbúka, alebo čo som mala? Si mal kovu, si mala Oranžový. Tento. Hej, takže som mala pravdu. ok, to nič ešte. Dám si ďalší kolo. Dám si... žltý. Vyberám si chyba. Ja to mám veľa, potom to je fakt neviem. Asi to je to isté, čo si mal ty, ale nemusím. Nepadlo. Nie, to je dobre. 3, 4. Máte 2 body, ako? Aha, to je isté, čo minulé, ale to úplne rovnaké. To bola nejaká vanilka alebo jogurt alebo niečo. Jak vanilka. Nemáš čo Ja mám mať? asi jablko. Ale... No dobre. Takže, aký som mala farbu? Takú oranžovú. Takú žltú, nie? Oranžovú. Čo mu horáš? No toto mohlo byť, ne? Čakaj. Piňa koláda. No, to je ono. Viňaková, to si mal ty. Aha, takže som nevedela, ty si mal čo? Jablko zelené. Lemon, máme napísané. Koľko zje to lemon? Limetka. Ľudská, ale Si mala aké? ja som mal niečo oranžové. Tak čo som ja mal? Ja som mal toto. Pina apple. Fajne. To je silný jedenec, nie? Áno, úplne. Teraz to cítim, že to je ananás. Ja som až teraz nacítil. Teraz úplne, že to je Počkaj, ananás. ti to dajú tohto. A ideme si, to sú všetky také isté farby. Čo? Dobre. Počkaj, tak si to musím. Urobíme posledné kolo a potom si vyhlásime víťaz, dobre? Dobre si. Každý mám tak. Zelené s hnedým čosi. Počkaj, mám hnedé s hnedým čosi. Úplne viem. Ty si mala predtým čuvačku, či nie? Lebo ja mám teraz to sú také podobné. Ale ja som na začiatku zrel to chuť a teraz už nie. Asi citrón. Už tak ako kola inak. Dávaj. No dobre. To má takú hnedú fľačka. Ja mám toto. Latte. Alebo toto. Ty máš... kiwi. Ale to bolo aspoň, ty si mala to candy floss a ja som mala čuvačku, to je úplne čuvačku. Ja som mal nejaké bledo hnedé s hnedým. Tak, kafe latte.
Toto ako... Kafe latte. Oni nepoznajú. Koľko je? Ešte neviem. Ne, dobre, tak dáme Posledné kolo. Tak rýchle. Rýchle, hneď to musíme... Ja som zabudol sa pozerať. Toto je dosť dobré. Toto som môže byť tortová chuť. Takto chuťa to. Ja tiež takú nejakú smotanú chuť. Ja mám takú nechutnú nejakú. No dobre, takže ja neviem čo to je. Alebo počkaj. Kroufy, karamel. To je karamel, ja mám 100% karamel. Ja mám limetku teraz, ty si mal predtým asi dyňu, zelenú, či vodku. No? To si mal predtým a ja mám teraz limetku, alebo si tak. Ty máš čo? Ja som mal Čisto biele, úplne čisto biele. Úplne čisto biele. Ty máš... koľko si mi rekli? Toto. Chuť tak dobre. Tak keby ste chceli vedieť, tak hlavnou našou cestou bolo toto. Ale to teraz nie. Tak čau. Ahoj. Inko? Musíš to červené. Ukáž to, lebo to padne. Počkaj. Ja sa pozriem tú obrazovku, či to tam je zaostrené. Ja tak vidím sa tam. Či to je zaostrené. Poďte sa nám pozrieť. A ako mám vedieť, že či to nahráva naozaj? Tam to vidíš, žerec. Hej, klika to. Keď takto to podložím. No, super. Počkaj. Neviem, jak ideme. Tak, toto si.